OK, nie je to moja vlastná prednáška, ja som v podstate zobral jeden blog od nášho Jakoba Nielsena, obľúbeného, ale podľa mňa to jeho postrehy do roku 2006 je doteraz akože tak platný a podľa mňa má čo povedať tomu, čo čaká nás ako agentúry a potom vás ako firmy, ktoré to chcú adoptovať. Takže prišiel s tým, že existuje niekoľko stupňov alebo etap v tom rozvoji usability vo firmách. Usability myslíme nielen nejaké usability testovanie, ale tých činností samozrejme viacej, či už nejaká informačná architektúra alebo nejaký card sorting, nejaké usability audity, nejaké persony, nejaké dokonca také user reviews, o ktorých rozprával Alex. A toto je tá prvá fáza, hej, to znamená, že to je, vravím, že tie slova sú, to znamená kľúčové slova, všetko je v podstate od neho, tie úvodné texty, to znamená, to sú také naše veci, ktoré sme naozaj počuli, hej, to znamená, že nepočujeme bežne vo firmách rozprávať o tom, že nás používatelia nezaujímajú. A to je fakt, akože naozaj, to sú doslova citáty. Zabila by som tých používateľov, hej, to je prvá reakcia na to, že vy chcete vôbec im dať nejakú informáciu o tom, že ako tí ľudia používajú, že to zle, že to nezaujíma naozaj. To znamená, že to je až taká nejaká, taká nevôľa voči usability. Znamená, že v tomto období v podstate usability nie je žiadne, nejaký predmet, žiadna téma, nikto to nerieši a naozaj taký ten poučenie je také, že v podstate vtedy zabudnete na vôbec na promovanie usability. Samozrejme, to je plná blbosť, lebo ináč by sme tu neboli, hej. To znamená, že my naozaj musíme jednoducho to usability promovať, musíme rozprávať, aby tí ľudia začali na to nejako trošku reagovať, hej. Lebo keď nevedia o tom, že niečo existuje, tak to nemôžu od nás ani chcieť. A ďalej. Druhé obdobie je také, že usability alebo tie činnosti sme spojené už existujú, ale sú to developer-centered usability, to znamená, že vývojári, ktoré to, alebo my hovoríme o aplikáciách, ktoré nejakí programátori, vývojári na konci vyvíjajú, tak to sú postupy, pri ktorých myslia, ale tí používateľmi sú oni sami, to znamená, robia aplikácie sami pre seba, hej. A je to tiež dobrý prístup, ale len v prípade, že tie aplikácie, ktoré robia, sú určené pre nich samých alebo pre podobný triedu tých používateľov, to znamená, že pre programátorov, pre nejakých vývojárov a tak ďalej. A to je pekný príklad toho, že prečo napríklad aplikácie ako napríklad Apache alebo Linux alebo Perl sú veľmi úspešné, lebo oni to robili pre seba. A to znamená, že tí ostatní, ako sú oni, tak tiež sú veľmi s tým spokojní a funguje to, hej. A to je presne aj príklad, podľa mňa známa firma je tých 37 Signals, hej, 37, tak oni tiež majú dobré aplikácie, v podstate urobili pre seba, ale komu oni tie aplikácie predávajú? No väčšinou nám, hej, to znamená, že agentúram, ktoré jednoducho sú podobné ako oni, webové agentúry a tak ďalej, to znamená, že oni naozaj urobili niečo, čo je pre seba samých, ak to idú kupovať takí istí ľudia, tak to je úspešný prístup, hej, ale ak takýmto prístupom sa snažíme urobiť produkty, ktoré sú určené pre iných, to znamená, že pre ľudí na ulici, pre iné typy používateľov, tak to je katastrofa, hej, takto sa nedostane nikam, hej. Ale je to aspoň nejaké obdobie, ktoré môže fungovať, ale väčšinou v tých príkladoch, o ktorých rozprávame my, znamená, na ktorých pracujeme a tak ďalej, tak tam to väčšinou nefunguje. Samozrejme, tá hrozba je v tom, že tí, čo sme zamontovaní v projekte, znamená, že či už my ako dodávateľia, alebo vy na tej strane toho biznisu sme natoľko zamontovaní v tých problémoch, tak do toho vidíme, že my nemáme šancu bez tých používateľov na ulici to urobiť dobre. Ale dôležitá vec je, že tí ľudia už sa o usability nejakým spôsobom trošku zaujímajú, ak ju majú zvedomenú. Tie slova mám, tie skunk words neviem preložiť do slovenčiny, znamená, že je to naozaj je to od slova skunk, to znamená, že to bolo nejaké, z nejakého dávneho projektu, keď sa nejaké lietadlo vyvíjalo, tak tam mali nejakú halu, kde to smrdelo. A tam robil malý tím ľudí, pointa je taká, že malý tím ľudí sa už o niečo stará a už má nejaké aj ciele, aj má nejaký projekt so sebou. A to je to, čo, to je tá fáza, v ktorej sme väčšinou mnohí z vás. Znamená, že tam už ľudia začínajú, toto je citát od programátora, jednoducho starý programátor, 35-ročný, v našom labe, keď videl používateľov, tak naozaj povedal, stratil všetkých ľudí o používateľoch. To znamená, že we shouldn't rely on the design teams, personal judgment, to je ďalšia z tých vecí, ako naozaj my nemôžeme rozhodovať o tom, či niečo je dobré alebo nie. To je presne to, čo Paolo rozprával, jednoducho tých príkladov máme strašne veľa a dennodenne sa s ním stretávame. Stále máme takéto pokušenie, že však už som dostatočne skúsený, už to robím 15 rokov, už som prečítal dosť veľa knihy, už som vedel veľa usability, že už teraz to trafím dobre, hej, ale tak, ako aj Max rozprával, jednoducho nie, hej, to znamená, že tá naša ješitnosť nás stále snaží presvedčiť, že to vieme robiť dobre, ale nie, bez tých používateľov a bez komunikácie s nimi to nespravíme. Väčšinou tam nie je žiaden nejaký finančné financie na to alokované,
A väčšinou tá situácia je taká, že mnohí z vás sú presne takí advokáti, ktorých napadne, že v nejakom projekte by sa to zišlo, lebo zlepšíme tým nejaké dáta, zlepšíme nejaké výsledky a vtedy si väčšinou zoberú nejakú agentúru a urobia nejaké testovanie alebo nejaký audit a vtedy im pomáhame. Stále je to taká tá úroveň, ktoré my sme veľmi radi a tým žijeme, ale stále je to ešte len takéto naozaj takéto partizánske usability vo firme. To znamená, že je to dobré, keď sú tam nejaké peniaze, naozaj tie výsledky sa väčšinou prejavia. Trošku také upozornenie z toho článku je, že niekedy tie peniaze môžu spôsobiť, že tá zmena je tak výrazná, že sa zdá, že málo peňazí stačí na to, aby sa dalo spraviť dobre. Hej. A pritom jednoducho tých procesov a jednoducho toho času, čo sa to vyžaduje, dlhodobého je naozaj, na to treba viacej peňazí, viacej času. Treba preto robiť naozaj tie dobré prípadové štúdie, naozaj pekne Max ukázal, jednoducho, že tam mal niekoľko verzií, naozaj dostať sa k niečomu, čo vyzerá pomerne jednoducho, tak to trvá dlho. Ne? To znamená, že naozaj je to veľa iterácií na strane agentúry, na strane odberateľa, je to veľa času. To znamená, že treba ukazovať aj podľa mňa tými dobrými case studami, prípadovými štúdiami, že koľko je s tým roboty spojené. Ne? My sami často akože máme s tým problém, lebo zahltený robotov, a to je jedna z mojich z tých vecí, čo rozprávam študentom často, že aké je odporúčanie, no ukladajte si svoju robotu, akože dennodenne screenshoty, všetko možné, bežná vec. V pondelok sme spustili nejaký redesign, ja som chcel ten redesign, Firotool, ten piatkový, a už nebol nikde. A som sa spýtal chalanu, že koľko to bude stáť, aby sme teda, som chcel ten piatkový, povedal, že pol dne roboty, no tak ho nemám. A to len preto, že niekto neurobil ten blbý screenshot, hej. A už neviete potom ani ukázať, ani s klientom sa nemám brať, čo sme vlastne zlepšili. Akože keď to nemám, tak to neviem. To znamená, že naozaj treba to dokumentovať. Je to taká tá mravenčá robota, ale akože to miesto na diskoch je dosť, hej. To znamená, že odkladať. A ďalšia, a to znamená, že tu sme už v nejakej fáze, kde naozaj existuje nejaký už naplánované peniaze na tieto aktivity. Odtiaľ už nemám žiadne citáty, lebo podľa na takýchto firiem u nás ešte nie je to. My nemáme reálne skúsenosti s takýmito firmami. Tam je nejaké číslo, znamená, že ktoré vidíme v rôznych konferenciách, čo ľudia rozprávajú, že dajte 10% z rozpočtu projektu na činnosti spojené s usability, vrátane skýt, mockupov, testovania, ďalších aktivít a potom sa vám to veľmi dobre vráci. Dôležitá vec je, že vtedy už existujú ľudia, ktorí majú nejaké pokysy, znamená, že trošku ako sú tu firmy, ktoré už majú, myslím, že ľudia naozaj majú už nejakých niektorých firmách napísané, že sa majú o to starať. Ale stále sa to usability používa ako taký, tam je to pekne povedané, ako taký nejaký taký ten čarovný nápoj, hej, ktorý tak pomôže tomu projektíku, aby sme ho na konci nejako vylepšili, hej. Znamená, že celé tie činnosti a tá snaha jednoducho veľa väčšinou je to programátorská snaha na strane biznisu a tak ďalej. A tie usability je takéto povzlávko, ktoré to má trošku zlepšiť. A hlavná metóda je teda väčšinou aj to user testovanie. A problém je v tom, a naozaj my na to tiež nie sme zvyknutí, že testovať to na začiatku. Hej. Znamená, že my sme osobne ešte netestovali nejaké wireframe a tak ďalej. Tiež sme v takom stave, že veľmi často sme robili prototypy, to znamená, sme radi, keď máme prototyp. My ho robíme taký, aby bola ako živá aplikácia, hej, čo možno má nejaké svoje nevýhody. Podľa toho, čo rozpráva Max, ale toto je naozaj pravda, to znamená, že väčšinou už dosť neskôr a už naozaj potom aj málo času. Hej. My naozaj zažívame aj to, že bavíme sa s mnohými firmami o tom, že však poďme spraviť a oni vidia, že áno, ale majú dobrú otázku, spýtajú svojich developerov a developery, že počúvajte, že my urobíme nejaké testovanie, budeme z toho mať nejaké výsledky a čo s tým? Oni povedia, nemáme čas. My teraz robíme už release 3, alebo neviem koľko, pritom nemajú ešte release 1 spustený a my na to nebudeme mať čas, no tým pádom je to zbytočné, ale to je o tom, že jednoducho tie zdroje, tie priority sú zle alokované, hej, znamená, že naozaj tie IT, my sme teda historickí ITčkári, ale to ITčko, akože naozaj to ja som videl raz jedného pána vo vlaku, takže sme do Prahy, on si nakreslil scénu a pre tú scénu stojí človek s takou žiarovkou, znamená, má nejaký nápad a na tú scénu napísal, že IT. A to naozaj, to sa nepoznáte, že naozaj v mnohých firmách to ITčko je obrovská bariéra. Znamená, že môžete mať nejaký nápad, zlepšiť produkt, vylepšiť produkt a tak ďalej, inko na tom ITčku to skončí, hej. A to je jedno, či hovorím o telekomoch, či hovorím o U42 profesie a tak ďalej. A to je o tom, že my nie sme navyknutí tú usability a tých ľudí mať ako súčasť toho celého vývoja, to znamená od začiatku a stále. Lebo ITčko je to, čo tam raz niekto príde, to je nejaký task, dlhý zoznam task a čakáme všetci, keď to bude hotové.
Takže znovu, ako dokázať, že to má zmysel? No, ukazovať tú návratnosť investícií. Akože, vieš, ľahko sa to povie, ťažšie sa to zrealizuje, lebo to súvisí s nejakou analytikou, znamená, že odkiaľ získať tie čísla. Ak nemáme na začiatku, to je podobne jak s tými screenshotmi, to znamená, že ak nemáme tie čísla predtým, tak potom ťažko ukážeme nejaké zlepšenie. A často tie čísla neexistujú, alebo ťažko sa k ním dostať. Ale bez toho sa to nedá pokročiť ďalej. A ďalšie, už som to len zhrnul na jeden slide, tie ostatné, teraz podľa mňa ešte nemusia nejako zaujímať. Je to naozaj, mal by existovať nejaká skupina ľudí, ktorá sa tomu venuje, aj nejaký manažer, ktorý to má na starosti. A nie je to vyrábanie nejakej práce pre nás, ale naozaj je to skúsenosť z iných krajín. A dlhoročná skúsenosť, akože toto už v Amerike sú ľudia na dôchodku, ktorí robili, to sa nám zdá byť neuveriteľné. Ďalej potrebujete mať už nejaký spôsob na sledovanie výsledkov tej kvality, to znamená, že už keď robíme tých usability štúdií a jednoducho tých činností veľa, tak potrebujete merať, či to má nejaký efekt alebo nemá efekt. Ďalšia fáza je taká, že naozaj máte aj ciele, to znamená, že každý projekt, čo sa robí, tak od začiatku už má aj nejaké svoje ciele, týkajúce sa usability, aby ja neviem čo, niečo sa zlepšilo, aby si dalo ľahšie spraviť. No a ten úplný sen je až taký, že v podstate cez tie usability činnosti, to znamená, že možno nejaké user reviews na začiatku a tak ďalej, až sa snažíme získať, aký produkt teraz spraviť. Hej. A to sme už naozaj akože niekde inde, akože u veľkých firm si to až neviem predstaviť. Hej. U tých malých to možno ide a to súvisí s tým, že ako dlho trvá, znovu to sú nejaké odhady. Hej. Samozrejme, tá prvá fáza môže trvať ever, roky. Každá z tých fáz 2 až 4, to znamená, že takéto malé partizánske testovanie alebo to developer oriented testovanie, vlastne usability, jednoducho sú 2-3 roky. My to sami na sebe vidíme, my sme UI42 ako firma, ktorá to vieme robiť, aj to chceme robiť, učíme sa to. A reálne, akože sami naše produkty máme s tým ešte problém, jednoducho tamto je zabrať dostať. Pri tom štandardný problém ako inde, to znamená, že kde sme, v akej fáze momentálne. Fáze 4 možno? Preháňam. A teraz, keď si zoberiete, koľko rokov to trvá, dostať sa do nejakej fázy, to sú naozaj akože roky. To znamená, že a podľa tých skúseností ľudí, čo aj rozprávajú, naozaj to sa nedá preskočiť. Hej. To znamená, že to jednoducho, ak zakladáte novú firmu, preto je také čarovné pre nás, akože robiť možno aj s nejakými startupmi, lebo tam sú ľudia mladí, jednoducho tie procesy nastavujú, prípadne ich nemajú. A tam sa to dá rýchlo, znamená, že tam viete jednoducho začať pomerne rýchlo. Ale my ostatní musíme sa snažiť o niečo iné a to sú nejaké také, keď budete hľadať nejaké kľúčové slova, tak to sú tie spôsoby, ako zmeniť ten štandardný spôsob práce. Aj to znamená, že štandardne funguje tak naozaj, že ITčko, ktoré funguje ešte nejakým waterfall metodou, prípadne už dobre, už robia nejaké agilné techniky alebo niečo, ale bez tej usability, hej, to znamená, tie usability pre nás, pre nich je nejaká iná kategória, to znamená, tí niekedy prídu, odovzdajú niečo, odídu, hej. Nie, jednoducho treba robiť naozaj to agile usability engineering, to znamená, že zobrať maličký kúsok, navrhnúť ho spolu aj s nimi, vyvinúť, otestovať ďalší, pomaličky ďalej, až si to neviem predstaviť, hej. Extrém design, nejaké iné kľúčové, niečo my sme to vymysleli u nás, to je to, čo s Pavlom sme nazvali, bola kedy intensive usability, hej, to je zase taký ten možno prototypový spôsob fungovania. Dobre, takže toto bol taký môj rýchly nejaký, akože taký pokus o to, jak si zvedomiť to, jak to vidíme a v akom stave sme možno my a tých klientov, ktorých sme za posledných 5 rokov zažili a nám predtým to bolo nejakých ďalších 10 rokov nejakých skúseností bez toho, aby sme to mali tie naše činnosti zvedomené.